Čaute. Ja som Maťa. Ja som Lukáš. Ja som Evka. Sme tanečné lektory z Košic. A dnes sme dostali za úlohu vyžrebovať jedného výhercu tanečnej dovolenky v Chorvátsku. V tomto osudí sa nachádzajú všetci VIP členovia, ktorí si zakúpili VIP permanentku a zapojili sa do súťaže. Poprosíme teraz jedného dobrovoľníka z Danu, ktorý nám príde robiť rozhovor. Ahoj. Ahojte. Jedného dobrovoľníka! A vyžrebovali sme 14 členov posádku. Ako sa voláš? Ľuboš. Super, poď. No, takže prejdeme k žrebovaniu. Evi, ideš? A výhercom sa stáva... Žena. Ak ste si mysleli, že to bude také jednoduché, tak ste sa mýlili. Takže čekuj Facebook, lebo výhercom môžeš byť práve Ty!